vlastne nejakú aktuálnu informáciu, v ktorej sa nachádzame, aj predbežná. Chcel som povedať, že pripravujeme kompletnú analýzu stavu rezortu obrany, ktorý po prvých prieskumoch vyzerá naozaj mimoriadne závažne a mimoriadne zle. Keď prídete na návštevu našej leteckej základne v kuchyni do elitnej časti vzdušných síl transportného letectva, tak z 9 dopravných lietadiel lieta jedno. Čo svedčí o fakte, že nielen MIGI mali problematický ruský servis, ale je evidentné, že to je nejaký systém, ktorý tu posledné 3,5 roka bol, kedy absolútne rezignovala predchádzajúca vláda na akúkoľvek, na akýkoľvek údržbu de facto obrany schopnosti a dochádzalo iba k rozdávaniu všetkých zásob, ktoré na rezorte obrany boli. To isté platí, keď prídete na ľubovoľný elitný útvar pozemných síl, napríklad, kde pre jednu rotu, ktorá má svoj autopark z 15 kusov techniky, funguje 2 kusy. Myslím, že je to veľmi alarmujúce a preto budeme okamžite reagovať nielen na zúfalý stav infraštruktúry ozbrojených síl, ktorý v tejto chvíli je, kedy v podstate tie obrázky vám určite doručíme, a napriek mnohopočetným návštevám a tlačovým konferenciách predchádzajúcich predstaviteľov rezortu nedošlo k žiadnej zmene a keby nás niekedy napadli ruské vojska, tak by mali pocit, že zablúdili, pretože tie budovy vyzerajú ako šťas, kedy sme boli ešte v 68. nimi aj okupovaní. Nič sa nezmenilo za posledných 60 rokov v mnohých častiach ozbrojených síl, takže je najvyšší čas tým začať. Takže stav je zlý. Predložíme podrobnú analýzu tým, akým sa za posledné obdobie prešustrovali peniaze, ktoré naozaj na stave ozbrojených síl nie sú vidieť pri uzatváraní rôznych nevýhodných zmluv, ale k tomu sa ešte len dostaneme. Ja vás chcem aktuálne informovať o tom, čo sme začali obstarávať. Tak, ako sme slúbili, v zásade chceme zásadne podporovať slovenský priemysel, aby sme mohli diverzifikovať ekonomiku v situácii ekonomickej krízy, v ktorom sa nachádzame. Je tu priestor na to, aby aj obranný priemysel prispel do hrubého domáceho produktu Slovenskej republiky a tým pádom zveladil aj možné zdroje pre školstvo alebo zdravotníctvo. V predvianočnom období sme uzavreli zmluvu so spoločnosťou Liptovského Hrádku, ktorá vyrába veľmi unikátne chemické detektory Falcon 4 na 14 kusov. Myslím, že celková suma je v niekoľko miliónov eur. Už určite nájdete na CRZ, kde v zásade majú tieto detektory slúžiť aj na vojensko-civilnom rozhraní, pretože nielen to o chemických bojových látkach, ale bude to aj o monitoringu mnohých priemyselných havárií, ktorých sme v poslednom období boli svedkami, a preto v spolupráci s ministerstvom vnútra chceme nastaviť týchto 14 nových kusov chemických detektorov do situácie, kedy budeme promptne a rýchlo vedieť reagovať aj na priame ohrozenie civilného obyvateľstva a na podrobný monitoring čistoty ovzdušia, ktorý bude zabezpečovať ochranu práve našich občanov pred nežiaducimi účinkami takýchto priemyselných havárií. A určite budeme diskutovať aj s ministerstvom životného prostredia o kontrole niektorých exhalátov, ktoré ešte mnohé z našich podnikov produkujú. Takže bude to mať široké využitie nielen vo vojenskom prostredí. Rovnako tak sme uzavreli zmluvu za viac ako 140 miliónov eur, rámcovú zmluvu na najbližšie 4 roky, v ktorej budeme doplňať prázdne sklady našej veľkorážnej munície kalibru 155 mm. Zmluva je uzavretá so slovenským podnikom ZVS Holding v Dubnici nad Váhom, v ktorej má štát 50% podiel. A veríme, že sa v nabitej kapacite, ktorú teraz táto spoločnosť má zákazky z mnohých štátov Európy a aj dokonca iných kontinentov, že sa aj naša zákazka uplatní veľmi rýchlo a čo najrýchlejšie budeme môcť naše niektoré nulové zásoby naplniť a budeme schopní zvýšiť obrannú schopnosť republiky čo najrýchlejšie a aj týmto spôsobom samozrejme podporiť rozvoj slovenského zbrojárskeho priemyslu. Zároveň ministerstvo obrany poukázalo približne 100 miliónov eur na účty štátnych spoločností, ktoré budú slúžiť na budúce zvýšenie základných imaní v súvislosti so získavaním nových spôsobilostí, nových technológií, ktoré máme určené. Či už to budú otázky niektorých
letových prostriedkov v rámci leteckých opravní Trenčín, alebo to budú zdroje pre nové zbraňové systémy a ich rozvoj v Konštrukte Defense, ZTS Špeciál alebo v ZVS Holding. Všetko to, čo vlastne patrí do združenia DMD Holding, budú postupne predkladané jednotlivé programy, na ktoré táto suma je určená pre rozvoj práve domáceho zbrojného priemyslu, v tomto prípade predovšetkým z pohľadu pomeru alebo teda vlastníctva štátu vo svojich vlastných spoločnostiach, ktoré má, ktoré, predpokladám, tento rok budú vykazovať pozitívne hospodárske výsledky a tým pádom aj prispievať do rastu hrubého domáceho produktu a štátneho rozpočtu.